Chcel by si supermarket, kde nájdeš peknú, lacnú, chutnú, veľkú, šťavnatú a svetovú zeleninu? Tak to je super, ale táto zelenina je drahá, plná pesticídov, GMO a je úplne, ale úplne bez chutí. Preto zakladáme projekt prvej komunitnej záhrady Koza Líza v Liberci, kde sa môžeš priučiť fígľom záhradničenia a kompostovania, pestovať vlastnú zeleninu a bylinky, spoznať nových priateľov, len tak si sadnúť s knižkou pod strom a čítať si, usporiadať piknik s kamošmi, navštíviť zaujímavé semináre a workshopy. Tak nebuď kapusná hlava a podpor Kozu Lízu.